pôvodný slovenský denný seriál Panelák. To bola skúsenosť, akú v tom čase dostalo len zo pár herčiek. A potom prišla na rad ďalšia výzva. Stať sa členkou poroty najsledovanejšej talentovej show. Vyrástli sme odvtedy, milá Jojka. A ja ti ďakujem, že vďaka tebe sa dnes cítim na 20. 20 rokov s vami.